Zdravím ľudia, tu je Mertes.sk, máme tu ďalšie video a teda aj tento rok, v roku 2024, som sa rozhodol urobiť rebríček filmov, na ktoré sa tento rok teším. Bude to môj rebríček, takže samozrejme určite každý má nejaký svoj rebríček, nejaké filmy, ktoré čaká. Takže tak a tu ani nepôjde o poradie, že trebárs čo dám na také miesto alebo na také miesto, toto je, sú filmy bez poradia, skrátka tí, čo budú v zozname, mám v pláne si pozrieť úplne každý a tak už nebudem to ani zdržovať, môžeme ísť na to. No prvým filmom je u mňa Argyll, tajný agent, ktorého režisérom je Matthew Vaughn a bude sa týkať takej zápletky ohľadom spisovateľky Ellie Conway, ktorá sa preslavila sériou románov o tajnom agentovi menom Argyll, ktorého bude hrať môj obľúbený Henry Cavill, ktorý kráča v stopách Jamesa Bonda a zachraňuje ľudstvo pred šialencami všetkého druhu. A príbeh je poslednej knižky, je súboj s mocným syndikátom, ktorý plánuje ovládnutie celého sveta. Ak sa mám priznať, tak keď vidím trailer na tento film, tak nie som o tomto filme tak na 100% presvedčený, pretože mám taký dojem, že mi to práve kazí tá spisovateľka, že budeme sledovať jej príbehovú líniu a potom uvidíme v akcii Henryho Cavilla, ktorý ide ako keby podľa nejakej knižky, len tá spisovateľka mi do toho vadí, aj v tom traileri je, úplne mi je nesympatická, ale inak akože teším sa na tento film, pretože Matthew Vaughn je veľmi skúsený režisér, čakám tam naozaj nejak zaujímavé súboje, veď stačí si pozrieť jeho Kick-Ass, to bol film, ktorý ho vystrelil medzi elitu a teda ak ma ľudia poznajú, tak vedia, že teším sa tam na toho digitálneho kocúrika a príde to už teraz vo februári 1.2.2024 má tento film premiéru, tak uvidíme, aké to bude, ale tu som tak na váškach, ale tak ani není moc na čo teraz chodiť do kina a začal by som práve rok 2024 práve s týmto filmom. No a teraz sa dostávame k komiksovým filmom, tento raz idem priamo k DCčku, ktorému sa v roku 2023 vôbec nedarilo a tak potrebujú niečo poriadne a my veľmi dobre vieme, že tento rok 3. februára príde konečne Joker 2 od vynikajúceho režiséra Todda Phillipsa, ktorý po komédiách ukázal, že dokáže natočiť aj niečo vážne a tak opäť uvidíme vynikajúci herecký koncert Joaquina Phoenixa a k tomu sa prekvapivo pridá aj Lady Gaga, ktorá si zahrá jeho film Fatal Harley Quinn. A tentokrát to má byť tiež trošku, bude to taký iný film, má to byť muzikál a to je vlastne jediná vec, u ktorej sa tohto filmu obávam, pretože ja vôbec nie som fanúšikom muzikálových filmov, skúsil som si pozrieť nejaké muzikály, vôbec to nie je pre mňa a tak mám strach, že to bude vlastne achillová pata u tohto filmu a nakoniec to nebude taký dobrý film, ale na druhej strane stále tomu dávam šancu, pretože ja mám akože Lady Gagu rád. Aj ona ako herečka je vynikajúca, ja verím, že ako Harley Quinn bude úplne eso, že veľmi rýchlo zabudneme, že nejaká Margot Robbie bola Harley Quinn, myslím si, že ona bude fakt super a nejaké tie jej muzikálové čísla môžu stať za to a nakoniec to bude veľmi príjemný film. Ak si to udrží svoj drsný a aj temný tón, aký mal prvý film, tak myslím si, že sa nemáme čoho obávať. A teda snad tam bude aj ten Harvey Dent, ktorý by sa potom mohol stať tou dvojitou tvárou. No, nemôžem sa už dočkať. Ja verím, akože aj napriek tomu muzikálu, tomuto filmu, tak snad ma Todd Phillips nesklame. No a keď už som nakúsol aj to DCčko, tak by som išiel rovno k konkurencii, k Marvelu, pretože tí budú mať rok 2024 veľmi chudý, pretože vyjde iba jeden film a tým je Deadpool 3. No a na Deadpoola som však veľmi zvedavý hneď z niekoľkých dôvodov. Malo by ísť o veľké lúčenie a postu superhrdinou ešte zostáje Foxu a je už teraz jasné, že Ryan Reynolds sa u Disneyho poriadne vyblbne, pretože dostal sa na ihrisko, ktoré ponúka oveľa viac priestoru pre šialené nápady a štúdio ho podľa všetkého
veľmi nestrážilo. A navyše sa to vracia legenda Hugh Jackman, ktorý sa s postavou Wolverina rozlúčil v skvelom Loganovi, ale asi mu ten Wolverine už veľmi chýbal, tak som rád, že ho uvidíme ešte raz naposledy a to, ako sa bude Deadpool s Wolverinom variť a budú sa tam držkovať medzi sebou, tipujem, že Wolverine ho tam aj rozkrája toho Deadpoola, no verím, že to bude stať za to a bude to kopec srandy. No a poriadny R-kový film od Marvel. Čo viac si želať. Ďalším filmom je Furiosa a Mad Max Saga. Ono, keď v roku 2015 prišiel Mad Max od režiséra Georgea Millera, tak to bolo niečo neskutočné, pre niektorých je to film dekády, dostali sme jednu obrovskú akčnú jazdu, Tom Hardy tam povedal pár slov, Charlize Theron ako Furiosa tam bola vynikajúca, no a práve teraz Furiosa dostane svoj vlastný film, samotnú Furiosu stvarný vynikajúca sexica Anna Taylor-Joy, ktorá verím, že v tej roli bude fantastická. Máme k dispozícii aj trailer a tu by som musel upozorniť na to, že keď si pozriem ale ten trailer, tak je hnusne digitálny, celé to pôsobí veľmi umelo, nepôsobí to tak živšie a dravo ako samotný Mad Max z roku 2015 a toho sa veľmi bojím, že do vydania do 23. mája, kedy mám na tento film premiéru, tak sa to nezmení a síce to bude stále možno dobrý film, ale to zelené plátno, to CGI bude silno byť do očí. To je vlastne jediná vec, ktorá môže kompletne zničiť celý tento film. Ja dúfam, že naozaj ten trailer bol iba nejako narýchlo spichnutý a kým príde film do kina, tak to bude takisto dravé a živé ako samotný Mad Max z roku 2015. Pretože však dlho sme čakali na nejaké pokračovanie, on mal George Miller nejaké nezhody s Warner Brosom, nechceli mu vyplatiť prémie, tak sa na nich vykašľal, ale potom to nejako konečne urovnali medzi sebou a začalo sa to hýbať do pohybu. No a bol by som nesmierne sklamaný, keby ozaj dlho som na to čakal a to CGI by zničilo celý film, tak držím im palce, pretože chcem, aby táto zbesilá jazda vyzerala tak dobre, snad ešte lepšie než Mad Max z roku 2015. Ďalej tu máme film Ballerina, ktorý by mal do kín prísť 7. júna 2024 a bude sa jednať o spin-off k samotnému Johnovi Wickovi. Síce John Wick po štvrtom dieli si dal na chvíľu pauzu, ale ani jeho cameo by to nemalo chýbať a samotnú balerínu si zahrá nádherná Ana de Armas a snad nás teda režisér Les Weissman nesklame a dočkáme sa podobnej kvalitnej akcie ako v samotném Johnovi Wickovi, ale dúfajme, že to nebude také prehnané ako v 3. a 4. dieli, pretože tam už sa z Johna Wicka stal superhrdina. Bolo by dobré, keby sa balerína drží viac pri zemi, práve ako prvý John Wick. Tento projekt sa aj dosť zdržal, on mal prísť ešte v roku 2023, ale tam bola aj tá stávka scenáristov, stávka hercov, aj keď to nejak nezdržalo ten film, ale Ana de Armas mala rôzne iné projekty, ale ja teda dúfam, že nás čaká podobne efektívna akcia, vynikajúce bitky, prestrelky, kamera, že to bude všetko správne stíhať, že nebude tam reakcia milión strihov, no a teším sa na tento film. Držím im palce, nech to stojí za to. Pretože mne sa teda spáčil aj seriálový Continental, ktorý mal 3 diely a bol nakoniec slušný, tak balerina by mohla pekne tento svet rozšíriť. A snad aj Keanu Reeves tu nebude mať len nejaké slovo, že yeah, I need guns. Pretože už Keanu Reeves ako John Wick v 4. dieli ma úplne nebavil, úplne ani charizmu nemal nič už ten človek. Ale verím, že Ana de Armas bude veľmi príjemné osvieženie. A konečne uvidíme aj krásnu ženu v tomto svete, ako nakopáva zadky. Tak fakt nech to stojí za to. Nie, že tam budú dve akcie za celý film a potom sa tam budú rozprávať o hovadinách. 21. novembra 2024 príde pokračovanie, ktoré zrejme asi nikto nechcel, ale prečo nie? Pretože šialenec Ridley Scott príde s druhým Gladiátorom po dlhých rokoch. A ja mu držím palce, pretože prečo to nevyskúšať znova, veď buď to vyjde, alebo to nevyjde, ale režisér legendárneho Votrelca by to podľa mňa nerobil, keby nemal nejaký vynikajúci nápad a teraz mu to aj dosť vyšlo s Napoleonom, ktorý mal síce rozpačité reakcie, ale ja som zvedavý skôr na tú
4-hodinovú verziu a hlavne ešte v roku 2021 natočil jeden vynikajúci film s názvom The Last Duel, ktorý úplne nechutné a škaredo prepadol. Bol tam súboj medzi Mattom Damonom a Adamom Driverom. Veľmi podľa mňa aj nedocenený film a hlavne mi bolo ľúto, že nezarobil. Ale tak som rád, že Ridley Scott dostal teda šancu pre toho Gladiátora. No, ja sa akože na to fakt teším, som zvedavý. Ja Ridley Scottovi verím, aj keď veľa ľudí už hovorí, že už patrí do starého železa, že už nemá čím prekvapiť. Podľa mňa Ridley Scott je veľmi šikovný aj na svoj vek a dokáže veľké veci, ale tak uvidíme. Ďalším filmom je The Bike Riders, alebo možno aj lepšie povedať, že Motorkári, ktorý príde do kina 20. júna, kde sa Tom Hardy premení na motorkára, ďalej bude sekundovať Austin Butler a Johnny Corner vo chválenej retrodráme od Jeffa Nicholsona o motorkárskom gangu. A myslím si, že vážne netreba o tom ani viac hovoriť. S premiérou sa ináč trošku kľučkovalo, ale som rád, že to dopadlo na leto a snad to nebude sklamanie. Trailer vyzerá vynikajúco, tak nech už sa preháname na motorke po Sons of Anarchy. To bude snad vynikajúce osvieženie. Keďže som fanúšik hororov, tak som si našiel aspoň jedno a tým bude A Quiet Place Day One, ktorý príde do kin 7. marca a režisérom bude taký začiatočník Michael Sarnorsky, ktorý dostal vlastne svoj prvý blockbuster, tak som zvedavý, ako si s tým poradí, ale aj keď je látka nastavená veľmi vysoko, tak tu je veľká nádej, že o scenár sa opäť postaral John Krasinski, tak všetko by malo veľmi dobre fungovať. Tak toto, ak vyjde, tak to nášmu začiatočnému režisérovi otvorí obrovské dvere do Hollywoodu. Látka je nastavená po predchádzajúcich filmoch veľmi vysoko, tak mu držme palce. Niekto by mohol teraz povedať, že to je trošku podvod, ale ja si nemyslím, že toto je podvod, pretože tu idem hovoriť o filme S tebou nikdy, ktorý už má premiéru v zahraničí, v kinách a má obrovský úspech. A nie je sa čomu čudovať, keďže Sydney Sweeney svojím telom láka všetkých chlapov, aby si na nej trošku ponatahovali. Viete určite, čo myslím, aj keď ľudia sú rôzni. A bude jej sekundovať Glenn Powell a oni budú presierať, že sú pár na jednej svadbe a keď si pozriem trailer, tak to vyzerá ako taká fajnová jednohúbka a proste Sydney Sweeney je sex symbol Hollywoodu. U mňa je Margot Robbie na prvom mieste, ale Sydney Sweeney je veľmi šlape na paty a je dosť možné, že Sydney Sweeney u mňa skončí na prvom mieste a Margot Robbie skončí pod nohou. A tento film by mal prísť na Slovensko teda práve na Valentína 14. februára a ja u toho rozhodne nemôžem chýbať. Ja už na to idem len preto, že tam je Sydney Sweeney a to musím vidieť. Už potom mi už len bude stačiť, že keby prídem domov, ma čaká hová doma a ideme na to. Tak uvidíme, možno sa to naplní. Teraz idem hovoriť o poslednom filme, ktorý je jeden z mojich takých najočakávanejších. Ako som minulý rok hovoril, že veľmi sa teším na Barbie s Margot Robbie, tak tuto mám podobnú situáciu, pretože sa teším na film The Fall Guy alias Cascadeur, kde si hlavnú rolu zahrá práve Ryan Gosling, ktorému práve teraz veľmi pomohol film Barbie, kde bol ako Ken vynikajúci, takže veľa ľudí určite pôjde na tento film a snad nás režisér David Leicht nesklame a bude mu sekundovať aj krásna Emily Blunt, ktorú keď vidím v tomto traileri, tak skrátka závidím Johnovi Krasinskému, pretože čím je staršia, tým je krajšia, zlatá, milá, hneď by som sa na ňu vrhol. A tento film mal pôvodne prísť do kín už 1. marca, ale nakoniec bol odložený na 2. maj 2024 a trailer hovorí za všetko, že by sme nemali byť sklamaní. David Leich je šikovný, jemu verím, veď ten vie, ako sa majú natáčať akčné veci a pôsobí to šialené, aj keď je tam dosť CGI a trošku zelené plátno, tak to pôsobí skvelo a dúfam, že tento film zarobí a Ryan Gosling si to po Barbie naozaj zaslúži a akože inú herečku ako Emily Blunt lepšiu tam ani nemohol vybrať. Tá tiež, keby skončí ten film a prídem domov a on čaká
tak nie je o čom, ideme na to. A toto je u mňa kompletný zoznam filmov za rok 2024 a teraz si veľa ľudí hovorí, kde je Duna, čas z druhá od Denisa Villeneuve'a. No ja vám poviem, že celá Duna je mi úplne ukradnutá. Mňa moc akože nebavil ani prvý film, takže ja sa vôbec neteším na druhý film, ešte keď tam bude Škareda Zendaya. Ďakujem, neprosím, aj ten Timothée Chalamet úplne to tam prehráva. Akože ja si v kľude potom niekedy pozriem ten film, ale že by som z toho tiekol a odpadával z toho, že tento film práve kvôli stávkam odložili na rok 2024 na konci februára. Vôbec mi nezáleží na tomto filme, je mi to úplne jedno a nezaujímá ma to. A to nie je, že by som teraz robil Geroja, že ne, každý sa na to teší, no ja sa na to neteším a nebojím sa to povedať. Hovorím ja akože, nevidel som nič extra ani na tej prvej Dune. Čo tam bolo dobré? Akože Duna, časť druhá, bude zrejme trošku zaujímavejšia a bude tam aj moja obľúbená herečka Florence Pugh, kvôli ktorej si to možno nakoniec aj teda pozriem, ale na ten film určite nepojedem. Určite, akože, nech sa darí tomu filmu, ale nech by dopadol akokoľvek. Je mi to úplne jedno, ale teda však povedzte mi do komentárov, na aké filmy sa tešíte, zrejme veľa z vás sa teší aj práve na tú Dunu, ale tak, každý máme svoje preferencie, mne určite, ale za to nezabudnite like a odber a rozpíšte sa v komentároch, kto chcete, nech sa vám darí, nech máme tento filmový rok 2024 veľmi úspešný, nech máme čo najviac najlepších filmov a tie najhoršie nech sa nám vyhýbajú. Nech sa vám darí, majte sa zatiaľ.